Vítam vás na prednáške ďalšej. Poprosím vás ešte, tí, ktorí máte zapnuté mikrofóny, aby ste si ich povypínali, nás toto nevyrušuje. Asi ma všetci dúfam počujete. Vás poprosia o nejakú odozvu ešte, ak teda máte niekto mikrofón zapnutý, že ma počujete. No, ešte. A môžeme začať. Volám sa Martin Kočík, som kondičný tréner, výživový poradca a venujem sa alternatívnym spôsobom optimalizácie zdravia a života u ľudí. Vítam vás na ďalšej prednáške produktov série Greenway. A ako už je tradíciou mňa, spojená bude s nejakou väčšou témou, ktorá nám zabere určitý čas dneska, raz. A na začiatok hneď podotknem, ako to poviem vždy, že som veľký zástanca práve kombinácie prírodných zdrojov, čo nám ponúka príroda, tisíce rokov overené, s najmodernejšími prostriedkami na poli biotechnológie, biochemie, biofyziky. A práve táto kombinácia je to, čo ja považujem za absolútne najoptimálnejšie. A práve to ponúka firma Greenway vo svojich produktoch. Dostaneme sa v druhej polovici v podstate konkrétne k tým rozborom, aby ste si opäť raz spravili vy názor, ako je to pokombinované, vysvetlím prečo. Ako. Dnešná téma bude teda nervová únava, alebo po anglicky neurofatík. A v podstate, aby sme začali, povieme si nejaké úplné základy o nervovej sústave. A čo je to vlastne nervová sústava? Je to orgánová sústava pozostávajúca z nervových buniek alebo buniek nervových orgánov a z ich tých podporných buniek, ktoré prijímajú senzorickými orgánmi alebo organelami vzruchy z vonkajšieho prostredia alebo znútra tela. Ďalej ich odozdávajú, spracovajú a poskytujú ich potom výkonným orgánom, svalom alebo žľazám, to či vyvolávajú určitú istú želanú telesnú reakciu. Základnou stavebnou jednotkou nervovej sústavy u človeka je neurón. U jednobunkovcov na prijímanie vzruchov slúži celý povrch tela zväčša, ale môžu mať aj špecifické senzorické orgány, ako napríklad bičíky. U mnohobunkovcov potom sú nervové sústavy veľmi rozlišné. Napríklad u článkonožcov to môže byť jablčková sústava. V každom prípade anatómia nervovej sústavy u človeka sa skladá z centrálnej nervovej sústavy, čo je mozog a miecha, a potom z periférnej nervovej sústavy, čo je vlastne spleť rozvetujúcich sa neurónov a nervov z miechy do všetkých častí tela. A k tomu príslušné zmyslové orgány aj s príslušnými teda zmyslami, ako sú zrak, chuť, sluch, čuch a mat. Čo sa týka fyziológie, v skratke, poznáme parasympatický a sympatický nervový systém, kde jeden sympatický konkrétne je skôr nabudujúci, typické útek alebo útok, systém funguje, a parasympatický je skôr utlmujúci nápad. Takže znova, regulácia je tu dôležitá. Fakt, regulácia interakcie ľudského tela s vonkajším vnútorným prostredím, prostredníctvom nervových impulzov a následná poslanie do nervových centier a reakcia vo forme riadených svalových kontrakcií a regulácií endokrinného systému. Rôzne typy neurónov riadia alebo vykonávajú rôzne činnosti, samozrejme. Napríklad motorické neuróny prenášajú správy z mozgu do svalov, aby vytvorili pohyb. Senzorické neuróny potom detekujú svetlo, zvuk, vôňu, chuť, tlak a teplo a posielajú správy o týchto veciach do mozgu. Iné časti potom riadia mimovoľné procesy, to sa nazýva vlastne autonómny nervový systém. Medzi ne patrí napríklad udržiavanie pravidelného srdcového rytmu, uvoľňovanie hormónov, ako napríklad adrenalín, reakcia zrenice v závislosti od svetla,
ale aj regulácia tráviaceho systému. Nakoniec ešte v podstate v nervovom systéme sú zahrnuté aj iné ako nervové bunky, tie sú nazývané glia. Tie vykonávajú mnoho dôležitých funkcií, ale primárne teda udržujú nervový systém v správnom chode. Napríklad teda pomáhajú podpore udržať neuróny na mieste, chránia neuróny, vytvárajú izoláciu nazývanú myelín, opravujú poškodené neuróny a pomáhajú obnoviť funkciu neurónov. Vyštiepujú mŕtve neuróny a regulujú neurotransmitery. Mozog sa skladá z mnohých sietí komunikujúcich neurónov a glí a tieto siete umožňujú našim častiam o mozgu v podstate navzájom komunikovať medzi sebou a spolupracovať pri kontrole telesných funkcií, emócií, myslenia, správania a iných činností. Základ nervovému systému teraz. Samotná téma neurologická únava alebo neurofatika. V prvom rade je to typ únavy bežne hlásený ako príznak mnohých neurologických ťažkých ochorení, ako sú napríklad Parkinsonová choroba, roztrúsená skleróza, mŕtvica alebo traumatické poranenie mozgu. Neurologická únava môže mať obrovský vplyv na kvalitu života a zdravia postihnutého. Ľudia, ktorí trpia týmto typom únavy, môžu pociťovať dýchavičnosť, pomalšiu reč, zabudlivosť, podráždenosť a utiahnutie sa. Napriek jej obrovskému vplyvu na pohodu a život človeka nie je únava tohto typu ešte dobre pochopená a preštudovaná. V tejto prednáške sa pozrieme na prevalenciu, na spúšťače a účinky neurologické únavy a rozoberieme možnosti jej manažmentu. Definovaná je ako často ohromujúci pocit únavy a vyčerpania a výskum rozlišuje únavu od iných symptómov, ako je ospalosť, depresia či apatia. Je dôležité si však uvedomiť, že neurologická únava je primárnym príznakom a nie sekundárnym na základe aktuálneho stavu, čo sa týka užívania liekov, nálady či nedostatku spánku. Pri neurologických ochoreniach, to je závažnejšia časť, dostaneme sa k tej menej závažnej, je prevalencia, alebo teda vplyv toho, prejav toho, tej únavy, vyššia, ako by sa očakávalo na základe zdravotného postihnutia a veku postihnutého. Samozrejme sa líši aj na základe toho, o aký typ ochorenia ide. Pri traumatickom poranení mozgu tá prevalencia, ten prejav je od 45 do 73%, zatiaľ čo pri mŕtvici je od 36 po 77%. Neurologická únava potom ale môže byť výsledkom aj fyzických aj duševných záťaží. Úlohy spojené s neurologickou únavou, ktoré mohli byť predtým úplne jednoduché a primitívne, ako napríklad prechádzka s obsom alebo rozhovor s priateľom, s kamarátom, sa môžu zdať veľmi namáhavé kognitívne aj fyzicky. Je tiež bežný pri mnohých chronických ochoreniach, ako sú napríklad artritída, rakovina, kardiovaskulárne ochorenia, ktoré môžu sprevádzať práve neurologické ochorenia. A môžu sa vyskytovať takisto pri chronickom únavovom syndrome. Ako som povedal, je to málo popísaná oblasť, ale ja sa domnievam, a určitý náznak toho, že s preťažením nervového systému môže dochádzať napríklad aj z mojej oblasti ako kondičného trénera v oblasti tréningov. Ja vám poviem príklad, už dávno tréneri rozlišovali rozdiel medzi pretrénovaním alebo príliš veľkou záťažou na telo, ktorá bola spôsobená objemom práce, čiže veľa setov hodín strávených, ale nie tak obrovskou intenzitou, čiže záťažou, versus práve pretrénovanie obrovskou intenzitou. Rozdiel spočíva v podstate v tom, že pri používaní vysokej intenzity cvičenia telo musí absolútne aktivovať cez nervový systém aktivovať všetky motorické jednotky, ktoré je schopné, pretože pracujete na prahu RM, to maximum, čiže blízko toho, čo ste reálne schopní, laicky povedané, maximálne zdvihnúť na daný počet opakovaní, alebo inak povedané, pracujete pri zlyhaní. A
V takomto prípade sa tie prejavy veľmi odlišujú. Pri pretrenovaní objemom dochádza k väčšej potrebe po spánku, väčšej potrebe po príjmu potravy, energie. Zatiaľ čo pri pretrenovaní vysokou intenzitou je zaťažený práve ten nervový systém a ten je ten, ktorý dostáva zabrať, vypadáva nám to, ktorý dostáva zabrať, neviem, či aj iným to vypadáva, ktorý dostáva práve zabrať, tak dochádza k tomu, že je znížený apetít a znížená kvalita spánku. Taký človek sa nevie poriadne vyspať. Takže starí siloví kouči presne vedeli, že mali sekciu alebo blok, nejaký cyklus tréningového programu, ktorý už končil a bol zameraný na nabratie maximálnej sily, na tú intenzitu, tak v tomto prípade v podstate tí ľudia očividne bolo vidno, že trénovali poctivo alebo nepoctivo v závislosti od toho, že prichádzali v tom konečnej fáze toho cyklu, kde už mal nasledovať priestor na ten odpočinok, na zregenerovanie toho tela, tak v takomto prípade v podstate ľudia boli už úplne vyhorení, vyžutí a bolo vidno, že teda ktorí ľudia makali a ktorí nemakali. Takže toto je mimo chronického nového syndromu môže dochádzať pri takomto pretrenovaní aj veľkou intenzitou. A ja môžem povedať, že človek, ktorý keď ako som začínal cvičiť a nerozumel som ešte úplne tej literatúre, mal som naštudované dávno, tak som sa s týmto rozhodne potýkal, že sám som sa odpálil takýmto spôsobom. A je to oblasť tréningu, kde bežný človek si myslí, že ide len o to, že dostáva zabrať tá pohybová sústava pri tom tréningu, ale pokiaľ trénujete poctivo, pri zlyhanie a teda ten rep maximum alebo RM, tak rozhodne dostáva zabrať vo veľkej miere váš nervový systém. A ten potrebuje takisto určitý čas na to, aby sa zregeneroval. Takže táto prednáška nie je len pre tých, ktorí majú závažné ochorenia, ale aj pre tých, ktorí môžu byť pretrenovaní buď tým chronickým novom, alebo napríklad aj tréningom. Sú tam ale ďalšie teda ešte spôsoby, ako sa pretrenovať a vplyvy, ktoré na to majú určitý účinok, ako sa vyhnúť, alebo sa aj dostať do tohto stavu. Porovnáte teda účinky takejto únavy sa rozdielujú na fyzické, kognitívne a sociálne alebo emocionálne symptómy. Fyzické príznaky sú bledá alebo sivastá bledosť pokožky, zasklené oči, bolesť hlavy, napätie vo svaloch, dýchavičnosť, pomalší pohyb a reč, znížená koordinácia alebo ťažkosti s bdelosťou. To, čo som v podstate popísal, takisto tu. Kognitívne funkcie, zvýšená zábudlivosť, roztržitosť, znížená schopnosť riadiť sa pokynmi, robenie zvýšeného počtu chýb, zníženie povedomia o okolí, alebo predĺžený čas odozvy, alebo nedostatok odozvy. Sociálne alebo emocionálne symptómy potom sú znížená schopnosť efektívne komunikovať, znížená schopnosť zapojiť sa do spoločenských aktivít, podráždenosť, nepokoj, emočná nestálosť, zvýšené negatívne myšlienky, utiahovanie sa do seba, krátke odpovede, tupý tón hlasu, nedostatok motivácie a záujmu alebo ťažkosti spojené s bežnými aktivitami bežného dňa a života. Čo teda spôsobuje tú neurologickú únavu? Na koordináciu a vykonávanie našich každodenných činností používame mnoho rôznych ovládrách a oblastí mozgu. Keď je poškodená určitá časť mozgu alebo periférneho nervového systému, teda v tom prípade tých ťažších prípadov ako mŕtvice, môže to viesť k preťaženiu iných nervových systémov alebo ciest na vykonávanie normálnych činností. Znova, dalo by sa to možno do nejakej miery prirovnať k tomu, ako keby ste chceli na aute z prevodu jednotky zrovna do 5. Potrebujete úplne notačky na to, aby tomu prevodu došlo, keď je tá určitá časť poškodená. Namiesto toho, aby ten proces išiel menej namáhavo na energiu, bo v tomto prípade postupne tie otačky a pekne ste preraďovali. Ako teda ale zvládnuť únavu s neurologickým stavom? V prvom rade treba
pochopiť únavu, vyhýbať sa cyklu rozmachu a poklesu a môže do veľkej miery pomôcť aj pracovná terapia alebo ergoterapia, takzvaná. Ešte v rýchlosti ergoterapia, teda odbor, ktorý vychádza z predpokladu, že človek môže zlepšiť svoju kvalitu života a zdravie aktívnou prácou, ktorá je pre ňa zmysluplná a významná. A túto aktivitu potom vníma súčasne ako prostriedok, ale aj cieľ liečby. Ak táto aktivita podporuje telesné a psychické funkcie, pomáha súčasne návratu funkčných schopností. Únava je mimoriadne častým za príznakom ľudí žijúcich mimo iného s neurologickými ochoreniami. Rozdielne je to v tom, že na rozdiel od fyzickej únavy sa neurologická únava nezmierňuje odpočinkom. Alebo len veľmi málo. Mnohí ľudia s neurologickou únavou sa cítia nepochopení a izolovaní, pretože sa zdajú svojej rodine navonok normálni. A do veľkej miery môžem povedať vlastnej skúsenosti, nenosím to ako štít, ale môžem to povedať. Ja som pred 4 rokmi takisto teda prekonal mozgovú príhodu a do určitej miery samozrejme cítim prejavy tohto neurofatigu alebo tejto neurovej únavy. A takisto sa môžem zdať absolútne normálne. Je to preto, že ľudia, ktorí tým trpia a riešia opäť raz tú optimalizáciu maximálne ako to ide, musia sa samozrejme zmieriť, že tá funkčnosť už 100% nebude nikdy, ale dá sa ovplyvňovať. Ale mimo takýchto ťažších postihnutí už je dôležité si uvedomiť, že každý človek je iný a spôsob prežívania a zvládania únavy je u každého jedinečný. Treba si uvedomiť predispozície, že manažment tej únavy je v podstate rovnako predispozičný ako napríklad výška, váha, pomer motorických jednotiek, kvalita trávenia a regenerácia, ale aj časti, ktoré nesúvisia priamo s fyzickým, ako napríklad inteligencia a charizma. Všetko toto sú veci, ktoré nám sú dané, a takisto je to teda aj tá regenerácia. Do nejakej miery to samozrejme môžeme ovplyvniť. Čo týka tomu pomeru motorických jednotiek, tak samozrejme sú ľudia, ktorí sa narodia s vyšším počtom tých rýchlostných motorických jednotiek, budú mať predispozíciu byť šprintery alebo nejakí atleti výbušní, zároveň oproti tomu, ktorí sa narodia s väčším pomerom tých pomalých motorických jednotiek, budú nadanejší na výdrojovú prácu, tí, ktorí majú pomer špecifických silových jednotiek na silové výkony. Znova raz, dá sa to do určitej miery ovplyvňovať, ale napríklad dá sa veľmi do veľkej miery ovplyvniť schopnosť navyšovať pracovnú kapacitu, čiže toleranciu celkovej práce, a takisto vieme aj, čo sa týka tých kognitívnych funkcií, alebo spojené už skôr s tou intelektuálnou časťou, časťou osobnosti, ovplyvňovať nie priamo inteligenciu, ale môžeme byť vzdelanejší, alebo môžeme ovplyvňovať charizmu do nejakej miery tým, že naučíme sa určité sociálne interakcie a ako komunikovať. Dá sa s tým všetkým pracovať. Tie všeobecné stratégie sú dobrým východiskovým bodom, ale mali by ste ich prediskutovať buď s pracovným terapeutom, alebo spraviť si troška okolo toho nejaký research, nejaký výskum, plán zvládania únavy na mieru, ktorý je pre vás ten pravý potom. V prvom rade teda ide o pochopenie vašej únavy. Únava sa môže vyskytnúť ako priamy dôsledok neurologického stavu, ale často sa môže zhoršovať inými faktormi, ako je nedostatok pohybu, nízka nálada. Položenie nasledujúcich otázok vám pomôže zvážiť ďalšie faktory, ktoré prispievajú k vašej únave. Otázky sú: je môj spánok narušený? Prispievajú moje lieky k únave? Cvičím? Ako je moja nálada ovplyvňuje moju únavu? Čo moju únavu zlepšuje alebo zhoršuje? Ako sa mení moja únava počas dňa? Dôležité naučiť sa svoje spúšťače. Všímajte si, čo zhoršuje vašu únavu, či sú to fyzické úlohy, alebo nejaké rušné prostredie, alebo neschopnosť a záťaž pri dlhom sústredení na jednu vec.
V takomto prípade pravdepodobne ten ergoterapeut by vám navrhol, aby ste si 1-2 týždne viedli denník, aby ste identifikovali vzorce vašej únavy, vrátane spúšťačov a iných ovplyvňujúcich faktorov. Čo je veľmi dôležité, čom som bol opäť raz aj ja vinný, lebo som to robil, je vyhnúť sa cyklu boom bust, alebo toho navýšenia energie a potom poklesu. Väčšina ľudí samozrejme má tendenciu počas dňa mať obdobia, keď sa cíti viac pri energii. V tomto prípade často existuje pokušenie robiť v týchto časoch čo najviac dobehnúť to, čo ste zameškali, ale znova raz to nám vedie k obdobiam núteného odpočinku a únavy počas nasledujúceho obdobia zotavenia, ktorý je navyše častokrát prolongovaný vďaka tomu. To sa nazýva teda boom bust. A často vedie potom na dlhodobejšom spektre k zníženej úrovni aktivity, ako progresuje ten čas. Je to porovnateľné opäť raz s tým, ako keby ste po tom, čo dostanete výplatu, sa vybrali na nákupnú horúčku a zvyšok mesiaca už budete žiť iba na dlhodobí. Cieľom tu je vyvážiť odpočinok a aktivitu, aby ste znížili rozdiely v úrovniach aktivity. Potom máme určité všeobecné princípy zvládania únavy. V prvom rade, pokiaľ možno často odpočívajte a bavíme sa tu o kompletnom odpočinku. Neznamená to, že budete pri televízore alebo s mobilom v ruke, nič nerobenie, driemanie, hlavne nič stimulujúce. To je takisto záťaž na váš nervový systém. Ale uprednostňujte činnosti, určitý management, zoznam vecí, ktoré si viete uľahčíte, s ktorými vám vedia pomôcť iní, prípadne, že ich nie je nevyhnutné vykonať, vykonávajte ich v menšej, ale pravidelnej frekvencii. Ďalej plánujte vopred. To som takisto robil tejto stratégie a túto stratégiu si myslím, že by mohol zaradiť každý človek, ktorý chce nejakým spôsobom si strategicky rozumne rozplánovať, dajme tomu určitý interval ako týždeň. Je organizácia činnosti a povinností a strategické prerozdelenie ťažkých a ľahkých úloh. Si môžete usporiadať nástroje, materiál a pracovnú oblasť, organizácia a poriadok na pracovisku a dôležité môže byť takisto vetranie kvôli teplote, pretože samozrejme pri vyššej teplote máte tendenciu, aby sa viac prejavovala ten pocit únavy. Samozrejme zdravé držanie dobre tela, to by takisto malo platiť kompletne pre aj zdravých ľudí. Určite viesť zdravý životný štýl a cvičiť, snažiť sa udržiavať všeobecný fit. To som veľa prednáškach hovoril, že považujem to za akúsi náhradu toho pri dnešnej dobe, kde sme zameraní skôr na sedenie pri obrazovkách a toho pohybu je málo. A že ako určitá simulácia pohybu, ktorého bolo kedysi ďaleko viac. Takže nevyhnutné, ale je dôležité samozrejme opäť raz vyvážiť tie parametre, intenzitu, denzitu, frekvenciu, objem odpočinkami a starostlivo zvážiť to odstupňovanie tej intenzity, frekvencie podľa toho typu cvičenia. A tu znova narad prichádzajú práve ten zmysel toho kondičného trénera alebo toho trénera osobného, ktorý by tam mal chápať tú vašu anamnézu, ten váš stav a podľa toho prispôsobiť tie tréningy a nie robiť niečo, lebo je to nejako nakockované, takto sa to robí. Takže sme individuálni. Preto ja nie som ani zastanca nejakých skupinových tréningov, ale radšej jeden, maximálne dvaja ľudia sú bežne, aby boli trénovaní. A ten tréner potrebuje tomu rozumieť, keď chce postupne s tou osobou progresovať a posúvať sa ďalej. Udržovanie pravidelného cvičenia môže mať potom vplyv ako pomoc udržať si celkovú kondíciu a efektivitu pohybu. Vyvážte teda aktivitu a odpočinok a nechajte si čas aj na odpočinok pri plánovaní denných aktivít. Tieto všeobecné princípy zvládania únavy ponúkajú dobrý východiskový bod na pochopenie vašej únavy a zváženie toho, aké stratégie môžu pomôcť
lepšie zvládnuť vplyv únavy na váš každodenný život. Ako som povedal teda na záver, vplyv a zvládanie únavy sa u každej osoby líši a odporúča sa buď si viesť ten denník, alebo komunikovať s tým ergoterapeutom, aby ste zistili, ktoré stratégie sú pre vás tie vhodné. Samozrejme, tu sa bavíme rovnako ako o tých ťažších prípadoch toho neuropatiku alebo tej neurovej únavy, ale tieto stratégie môžu zvážiť aplikovať aj bežní ľudia, ktorí sú kompletne zdraví na zvýšenie práve efektivity a kvality vášho života. Ak sme teda prešli ďalej, povedali sme si nejaké tie základné stratégie, samozrejme na to, aby sme nejako teraz optimalizovali vašu zdravie, čo týka stravy a pohybu. Na to potrebujete osobný prístup, vyplniť dotazníky a spraviť poriadny rozbor. To sa nedá takto na kolene a je to individuálne. Ale čo môžeme brať širokospektrálnejšie sú práve určité doplnky výživy, ktoré vedia v podstate skvalitňovať funkciu toho nervového systému. Ja som vybral dneska 2 doplnky, ale ich ďaleko viac. V podstate B-komplex takisto vplýva veľmi dobre na nervový systém a zložky v týchto 2 produktoch sú takisto obsiahnuté v týchto 2 produktoch zložky toho B-komplexu. Ďalej samozrejme, ale v minulej prednáške bolo rozprávané o adaptogénoch, aký majú vplyv teda, že takisto dokážu priamo zacieliť oni práve tam, kde máte deficit, laicky povedané tie adaptogény, a vedia vyvážovať práve tam, kde je potrebné, aby vaše telo funkčne bolo vyvážené a dostávané do normy. Z toho by som ešte spomenul teda okrem, než prejdeme k týmto priamym doplnkom a ich rozborov, spomenul by som rozhodne kurkumín, ten sme preberali posledne, unkáriu, imunohit a čagu. Všetko sú to adaptogény. Už sú možno, že do nejakej miery troška špecifickejšie. A napríklad u tej čagy jeden z najsilnejších antioxidantov, ktorý vôbec je. Teraz je sa na období výborný práve na imunitu, rovnako ako ten imunohit. Takže to sú ďalšie doplnky výživy, ktoré môžete použiť. Kurkumín, imunohit, čaga a unkária plus. Čo týka týchto 2, začneme balancerom Goodnightom. Ako som aj spomínal, keď sa k mne dostal teda od šéfstva z Horace Greenwayu, že tento produkt bol vydaný, bol som veľmi rád, pretože strašne veľa multilevel marketingov práve postrádalo, čo som ja sledoval, kvalitný zdroj magnézia. Absolútne som to nechápal, pretože ako sme si povedali v tých prednáškach minulých, je to jeden z najdeficientnejších minerálov a jeden z najdôležitejších minerálov, ktorý radí neskutočné množstvo procesov. Navyše som rád, že tu práve bol použitý magnézium citrát. Je to vlastne sol obsahujúca horčík a citrátové jóny. Je to chelatová forma tohto minerálu a štúdie v podstate naznačujú, že je to jeden z najlepšie vstrebateľných foriem doplnkového horčíka. A vstrebateľnosť sa tu nachádza niekde až na úrovni potenciálne 90%. Keď to porovnáme s anorganickými formami a zlúčeninami tohto minerálu magnézia, je bežne predávané aj v lekárniach. Najbežnejšia forma je MgO, oxid magnéznaty. Tam je tá vstrebateľnosť len okolo 4% versus 80-90%. Takže značný rozdiel. V každom prípade, prvá zložka magnézium citrát, ťažobná zložka tohto Goodnightu, bežne sa používa ako doplnok na zmiernenie zápchy, ešte dokonca. Ale skúmali sa aj ďalšie overené a potenciálne prínosy pre zdravie. V prvom rade teda môže pomôcť zmierniť zápchu, pôsobí ako prehňadlo tým, že vťahuje vodu do čreva, či pomáha vyplavovať odpad z tela. Je to aj bezpečná možnosť pre občasnú úľavu od zápchy. V každom prípade bavíme sa o ďaleko vyšších hladinách toho magnézia, ktoré by ste museli
alebo vyšších gramážach, ktoré by ste museli prijať do toho tela, na to, aby to malo takýto efekt. A ja som sa stretol za celý čas, čo som robil jedálničky, s jedným jediným prípadom, kde teda magnézium citrát spôsoboval takéto preháňanie. Ale potom zvolili inú formu, samozrejme, ale inak v tých stovkách ľudí v živote to nerobilo problém. Magnézium citrát. Takýchto bežne dostupných gramážach, ako sa poskytuje v doplnkoch výživy. Ďalej môže pomôcť znížiť krvný tlak, uvoľňuje krvné cievy a zlepšuje prietok krvi, teda potom znižuje krvný tlak. Pomáha znižovať riziko cukrovky druhého typu. Hrá úlohu v metabolizme glukózy a citlivosti na inzulín a môže pomôcť znižiť riziko vzniku cukrovky druhého typu. Prehľad dobre kontrolovaných štúdí zistil, že suplementácia horčíkom zlepšuje kontrolu hladiny cukru v krvi u ľudí s cukrovkou druhého typu a potom môže zlepšovať teda citlivosť na cukor v krvi a inzulín. U ľudí s vysokým obsahom práve cukrov, u ľudí s vysokým rizikom cukrovky. Dôležitá vec, prečo sa to volá Good Night, je, že môže podporiť lepší spánok. Stav horčíka koreluje veľmi s kvalitou spánku a ľudia s nízkym obsahom horčíka majú tendenciu mať horšiu kvalitu spánku, zatiaľ čo tí, ktorí sú nasytení horčíkom, majú tendenciu spať lepšie. Má veľkú úlohu v regulácii neurotransmiterov, ktoré podporujú relaxáciu, spánok, ako je aj melatonín a kyselina gamma aminomaslova, alebo GABA v skratke. Ďalej môže znižovať úzkosť, to takisto môže súvisieť samozrejme so spánkom, a suplementácia horčíkom môže pomôcť teda zmierniť miernu úzkosť, vrátane úzkosti spôsobenej s predmenštruačným syndromom. Ďalej môže pomôcť predchádzať migréne. Migréna je spojená s nedostatkom horčíka a doplnenie horčíka môže znížiť frekvenciu aj intenzitu týchto bolestí. Ďalej môže zlepšiť zdravie a kvalitu kostí, pretože pomáha regulovať hladiny vápnika. A môže sa následne aj zlepšovať minerálnu hustotu kostí. Vedľajšie účinky sú teda veľmi zriedkavé, je považovaný za bežne dostupný a bezpečný, ako teda, že tie vysoké dávky môžu viesť k rečej stolici alebo hnačke, spolu s nevoľnosťou a krčmi, ale bavíme sa o príjme veľmi veľkých dávok, viac ako 5000 mg denne. Ešte je tu taká vec, že ľudia s ochorením obličiek a ľudia, ktorí berú osteoporózu, by si mali spraviť troška research okolo toho opäť raz, aby to nejakým mierne mohlo interagovať s tými konkrétnymi liekmi práve vyššie dávky magnézia, teda vo forme tých doplnkov. Ďalšia zložka veľká je tam glycín, je to aminokyselina, alebo teda zlučnina, ktorú vaše telo používa na tvorbu bielkovín. Zatiaľ, čo vaše telo prirodzene produkuje glycín, je dostupný aj prostredníctvom potravín, bohatých na bielkoviny, najmä teda mäsa. Je naviazaný na iné aminokyseliny, ako napríklad kolagéne, a musí menej tým pádom súťažiť absorpciu vďaka tomu. Zdravotné výhody glycínu sú, že ako aminokyselina prispieva k rastu a zdraviu buniek. Môže sa potom pomôcť rôznymi spôsobmi. V prvom rade znižuje oxidatívny stres. Ako telo starne, jeho schopnosť prirodzene syntetizovať glutatión, čo je antioxidant pre pečeň dôležitý, klesá, ale táto schopnosť môže byť obnovená pomocou suplementácie glycínom a cysteínom. Zlepšuje výkon mozgu a svalov, hrá veľmi dôležitú úlohu pri syntéze kreatínu, čo je ďalšia aminokyselina, ktorú môžete konzumovať. Často konzumovaná teda práve športovcami, pretože dáva svalom energiu, potrebujú na krátke návaly sily a rýchlosti. Takisto dodáva, a toto je veľmi študované poslednou dobou, energiu mozgu a teda môže pomôcť s kognitívnymi úlohami, ako je krátkodobá pamäť a uvažovanie. Ďalej pomáha pri liečbe a prevencii cukrovky. Glycínové doplnky stimulujú črevný hormón, ktorý zvyšuje schopnosť inzulínu odstravovať glukózu z krvného obehu.
Ľudí s diabetom druhého typu opäť raz je táto interakcia ohrozená. Takže podporujú inzulínovú reakciu zdravých ľudí a môžu pomôcť pri prevencii alebo liečbe cukrovky. Ďalej znižuje riziko srdcového infarktu. V štúdii s viac ako 4 000 ľuďmi s bolestiami na hrudníku boli vyššie hladiny glycínu v krvi spojené s nižšou pravdepodobnosťou srdcového infarktu. Ďalej chráni pečeň pred poškodením tak, že bráni, aby sa alkohol dostal do pečene. Pomáha teda glycín zabrániť tomu. Aktivuje metabolizmus prvého prechodu v žalúdku, ktorý sa zbaví časti spotrebovaného etanolu. Stále sú však na toto tvrdenie potrebné štúdie na ľuďoch vo väčšej miere. A nakoniec opäť raz zlepšuje kvalitu spánku. Jedna štúdia zistila, že užívanie glycínu pred spaním výrazne zlepšila kvantitu aj kvalitu spánku u ľudí so sklonmi k nespavosti. Takisto má schopnosť znižovať telesnú teplotu, čo takisto prispieva k zvýšenej kvalite spánku. Opäť raz, v podstate na tie isté podobné lieky môže reagovať nie že negatívne, ale môže znižovať určitú funkčnosť tých liekov. Ďalej metapreporná. To sme mali v podstate takúto, dá sa raz biochemickú časť, teraz ideme na tú naturálnu časť toho doplnkov. Metapreporná alebo menta piperita. Je rastlina z čelade metových. Je to prírodný hybrid mety, kopiovej a divokej mety. Ľudia ho používajú dlhodobo na dlhom spektre na syndrom dráždivého čreva alebo IBS. Používa sa pri poruchách trávenia, predlžaní, bolesti hlavy, úzkosti, nespavosti, pamäti a na mnohé iné účely. Na toto samozrejme, keď sme v tej alternatívnej časti, je strašne málo, ale úplne exaktne podložených dôkazov. Dôležité si ešte tú metu nezamieňať s inými rastlinami, ako je anglická meta, japonská meta či divoká meta. Tých efektov teda má viacej, ale v prvom rade môže zmierniť tráviace problémy, môže pomôcť zmierniť tenzné bolesti hlavy a migrény, môže zmierniť upchaté dutiny, môže zlepšiť energiu a môže pomôcť zmierniť aj menšturačné krče, pretože pôsobí ako svalový relaxant a môže zmierniť týmto spôsobom práve tieto krče. Ďalej môže byť prospešná proti bakteriálnym infekciám, môže zlepšiť teda váš spánok. A čo viac kapacita metaprepornej ako svalového relaxantu vám môže pomôcť aj uvoľniť sa pred spaním ako takým. Môže zlepšiť sezónne alergie a zlepšuje koordináciu. Zlepšuje teda schopnosť sústrediť sa na kognitívne funkcie. Ďalej tu máme metovku lekársku. Melissa officinalis, opäť raz člen rodiny metových, považuje sa za upokojujúcu bylinu. Používal sa už v stredoveku na zníženie stresu a úzkosti, podporu spánku, zlepšenie chuti do jedla a zmiernenie bolesti a nepohodlia pri poruchách trávenia. Už pred stredovekom dokonca sa medovka namáčala do vína, aby pozdvihla náladu, pomohla hojiť rany a liečiť uštipnutie a bodnutie jedovatým hmyzom. Primárne sa tá používala ale na nespavosť a úzkosť. Niekoľko štúdií ukazuje, že medovka v kombinácii s inými upokojujúcimi bylinkami, a tu sa dostávame práve k tej kombinácii týchto produktov, ako je valeriána, chmeľ a harmanček, pomáha znižovať úzkosť a podporuje spánok. Napríklad v jednej štúdii ľudí s menšími problémami so spánkom 81% tých, ktorí užívali bylinnú kombináciu valeriány a medovky, uviedlo, že spia oveľa lepšie ako tí, ktorí užívali placebo v tejto štúdii. V tejto štúdii však nie je jasné, ktorá z týchto dvoch zložiek bola zodpovedná za výsledok alebo potenciálne ich kombinácia. Za chvíľku sa dostaneme k tomu, pretože ten produkt obsahuje práve tú valeriánu. Takže zjavne niekto, kto tieto produkty dáva dokopy po firme Greenway, značne takisto číta tieto štúdie, čo som veľmi rád. To isté platí o niekoľkých štúdiách na úzkosť.
kde používali kombináciu týchto bylín na zmiernenie symptómov. 600 mg dávka medovky zvýšila náladu a výrazne zvýšila pokoj a bdelosť u 8 zdravých dobrovoľníkov. U 18, zdravých dobrovoľníkov. Než prejdeme k tej valeriáne, ešte máme pasioflóru, inkarnátu alebo mučenku pleťovú. Je to popínavá liána, ktorá pochádza z juhovýchodu USA, Strednej a Južnej Ameriky. Pôvodní obyvateľe používali dokonca ako sedatívum. Španielskí obyvateľia aj potom v 16. storočí, keď sa dozvedeli o tom v Južnej Amerike, doviezli a začali pestovať v Európe. Sa stala široko pestovanou a bola zavedená do európskeho ľudového liečiteľstva. Dnes je mučenka propagovaná ako doplnok stravy pri úzkosti a problémoch so spánkom, ako aj pri bolestiach, problémoch so srdcovým rytmom, príznakom menopauzy a hyperaktivitou s deficitom pozornosti. Malé množstvo výskum naznačuje, že mučenka môže pomôcť znižiť nešpecifickú úzkosť a úzkosť dokonca pred chirurgickým alebo zubným zákrokom, ale závery samozrejme nie sú definitívne. Opäť raz nie je dostatok dôkazov, aby sa určité tvrdenia 100% mohli považovať za exaktné. Ďalej pokračujeme v valeriáne. Valeriana lekárska alebo Valeriana officinalis je bylina pôvodom z Európy a časti Ázie. Valeriány má dlhú históriu používania ako sedatívum opäť raz v tradičnej medicíne a už od starovekých gréckych a rímskych čias. Dorastá do výšky až cez 6 stôp a má silný zápach. A zdá sa teda, že naozaj pôsobí ako sedatívum mozgu a na nervový systém. Ľudia bežne používajú valeriánu pri poruchách spánku, napríklad pri nespavosti. Tiež sa používa na úzkosť a stres. Valeriány obsahuje viacero chemických zlúčení, ktoré môžu mať vplyv na ľudský mozog a telo, ale výskumníci úplne presne neurčili, ktoré zlúčeniny na nás takto vplyvajú. Hlavné zdroje sú teda esenciálne oleje, vrátane kyseliny valerénovej, lignány, flavonoidy a znova GABA. Ale tá je na nízkej úrovni. Účinky na telo boli robené štúdie na myšiach, ktoré naznačujú, že koreň valeriány môže zmeniť bolesť v tele prostredníctvom flavonoidov, ktoré inhibujú tvorbu oxidu dusnaté. Pokiaľ ide o mozog, vedci primárne skúmali, ako kyselina valerénová v korení valeriány lekárske ovplyvňuje receptory GABA, čo je typ neurotransmiterov mozgu. Účinok na receptory GABA je ale čiastočne taký, ako doplnky z koreňa valeriánu, zmierňujúci úzkosť, hoci jeho vplyv sa môže líšiť od človeka človeku v závislosti od pohlavia a veku. Koreň valeriány tiež pravdepodobne ovplyvňuje serotoninové receptory, ktoré sa podieľujú na nálade a spánku. Opäť raz teraz prejdeme k tej biochemickej časti troška a k tomu spomínanému skladbe type vitamínov. V prvom rade ešte obsahuje vitamín B1. Je to vitamín v vode rozpustný a citlivý na teplo, na tej teda dobe komplexu. Zvyšuje produkciu energie, znižuje účinky sepsy. Spolu s vitamínom C môže tiamín alebo vitamín B1 tiež pomôcť znižiť riziko zdvíhania obličiek, ktoré je často výsledkom teda takéto infekcie. Ďalej pomáha bojovať proti depresii, je dobrý proti cukrovke, alebo pokiaľ cukrovku máte, tiež pomáha znižovať vysoký krvný tlak a srdcové komplikácie u ľudí práve s cukrovkou. Minimalizuje riziko srdcových ochorení, je kľúčom k produkcii acetylcholínu, to je prvok, ktorý pomáha vášmu telu dostať správy medzi jeho nervami a svalmi. Zlepšuje potom aj pamäť a dostatok tohto vitamínu B1 môže pomôcť zlepšiť koncentráciu a pamäť, vplyv na postoj a funkciu vášho mozgu.
Príznaky nedostatku sú v prvom rade bolesť hlavy, únava, podráždenosť, depresia či nepohodlie v bruchu. A pri veľmi nízkych hladinách tiamínu môže dochádzať k ochoreniu alebo stavu, ktorý sa volá beriberi, príchylíp srdca, nízky krvný tlak alebo hypotenzia a zadržiavanie tekutín. Takisto problémy s mozgom. Žel obsahuje vitamín B6. Tieto vitamíny B troška rýchlejšie prebehnem, jednak sme už rozoberali jedných z prvých prednášok. A po druhé, zajtra budete mať ďalšiu prednášku, ktorý bude mať záujem práve o B-komplexe, kde počítam, že sa to bude rozoberať možno troška zapodrobná viac. Takže vitamín B6, pyridoxín nazývaný, opäť rozpustný vo vode, patrí do B-komplexu, spojený so správnou funkciou ľudského metabolizmu, hrá veľmi významnú úlohu pri pohybe, energii a prúdeniu krvi. Dôležitý pri udržovaní zdravého nervového systému a hladiny cukru v krvi. Uľahčuje od bolesti a zlepšuje náladu. Ďalej potom aj podporuje tvorbu melatonínu. Príznaky nedostatku často ľudí s chorobou pečenia, obličiek, taktiež u alkoholikov, pretože pre zdravého človeka je zväčša dostatok v strave adekvátny, ale sú aj takí ľudia, ktorí trpia samozrejme deficienciou. Je dôležitý takisto pri regulácii homocystéinu v krvi a nevyhnutný pri konzumácii proteínov. Ďalej vitamín B12, a to je posledná zložka teda tohto good nightu, a to je vitamín B12, teda kobalamín. Patrí takisto do B-komplexu, opäť raz rozpustný vo vode, ako celý B-komplex. Tak ako aj u predošlých vitamínov skupiny B, je tepelne nestály a hrá dôležitú úlohu pri krvotvorbe. Opäť dôležitý pri regulácii homocystéinu. A bez tohto vitamínu by boli červené krvinky príliš veľké a nedokázali by plniť svoju funkciu, a to predaj kyslíku bunkám. Potrebujeme takisto pre zdravie vlasov, kože a nechtov a potrebujeme pre správne fungovanie metabolizmu bielkovín, sacharidov a fungovanie centrálneho nervového systému. Takisto podporuje chuť k jedlu. Známy teda od potravín, ktoré sa nachádzajú väčšinou mäso a mliečne výrobky či vajcia a je veľmi častý nedostatkom práve u vegetariánov a vegánov, čo zapričinuje hlavne neznalosť stravy u týchto ľudí alebo u ľudí s narušenou absorpciou či zvýšenou potrebou. Pri veľkom nedostatku môže dochádzať k mentálnym poruchám a neurologickým poruchám či poruchám krvotvorby. Druhý produkt, ktorý som zvolil, teraz tá prednáška má značne dosť, už aj moje kognitívne funkcie majú čo robiť, ale druhou časť, ktorú som zvolil, našťastie kopec tých zložiek sa nachádza práve v tomto prvom produkte. To som to aj tak volil, lebo do určitej miery fungujú podobne tie produkty, ale maximálny efekt kde môžete aj nakombinovať. Lebo nenachádzajú sa tom práve tie zložky, ktoré by vo vyššej miere vám mohli spôsobať problém, ako napríklad ten magnézium citrát sa už nenachádza v tom stresaute, ktorý by mohol spôsobiť práve to preháňanie. Ale môžete vyskúšať, ktorý vám z týchto dvoch bude lepšie pasovať. Respektíve v tom stresaute sa nachádza ten magnézium citrát a do menšej miere ako v tom balanceri. Na to by vám nespôsobil problém. Takže zložka prvá glutamín je aminokyselina. Je to molekula, ktorá hrá v tele mnoho úloh a ich hlavným účelom je slúžiť ako stavebné kamene pre bielkoviny. Glutamín sa používa na tvorbu bielkovín a vykonávanie iných funkcií a môže byť produkovaný prirodzene vo vašom tele. V skutočnosti je to teda aminokyselina, ktorá sa v krvi a v iných telesných tekutinách vyskytuje najčastejšie. Sú však chvíle, kedy je potreba glutamínu v vašom tele väčšia, ako je jeho schopnosť ho produkovať. Preto sa považuje za podmienečne esenciálnu tzv. Aminokyselinu, čo znamená, že musí byť zo stravy prijímaná za určitých podmienok, ako je napríklad zranenie alebo choroba. Je veľmi dôležitou molekulou pre imunitný systém a zdravie čriev. Účinky, teda práve pre imunitný systém, lebo je kritickým zdrojom paliva
pre imunitné bunky vrátane bielých krviniek a niektorých červených krviniek. Je to spojené v podstate aj s ďalším efektom aj zdravie, a to je zdravie čriev. Pretože imunitný systém úzko súvisí s zdravím vašich čriev. A v ľudskom tele sa čreva považujú za najväčšiu časť imunitného systému. Ďalej boli robené štúdie na účinky na naberanie svalovej hmoty a výkonu pri cvičení. A tu vám poviem jedna konkrétna štúdia, kde bolo 31 ľudí, užívalo buď glutamín alebo placebo počas 6 týždňov silového tréningu. Na konci štúdie obe skupiny preukázali zlepšenie svalovej hmoty a sily, ale medzi týmito skupinami však neboli žiadne markantné rozdiely. Ďalšie teda štúdie ukázali, že nemá veľký vplyv na účinok na svalovú hmotu alebo výkon, ale niektoré výskumy uvádzajú, že doplnok glutamínu môže znížiť bolesť svalov a zlepšiť regeneráciu po intenzívnom cvičení. A v skutočnosti jedna štúdia zistila, že glutamín alebo glutamín plus sacharidy môžu pomôcť znížiť krvný marker únavy počas 2 hodín behu. Takisto sa používa ako posilnenie teda imunitnej funkcie pri športovcoch, ale výsledky sa líšia. Ďalšou zložkou teda v menšej miere teda takisto magnézium citrát. Boli znova najvstrebateľnejšiu variantu tohto magnézia alebo najvstrebateľnejšiu formu. Teraz môžete skúsiť kombinovať, čo to povie, či to budete tolerovať, alebo potom jednotlivo, ktoré bude viac vyhovovať. Ak by ste boli jeden z tých nešťastných, u ktorých teda to bude spôsobovať táto zložka magnézium citrát prehnanie. Ďalej obsahuje takisto valeriánu, ktorú sme si rozoberali. Takisto sme ten magnézium citrát už rozobrali, k tomu sa nebudem vrácať, aby sme to ešte celé neprolongovali. Valeriána, keď sa bavíme o bezpečnosti je bezpečne užívaná v dávkach od 300 po 600 mg denne po dobu až 6 týždňov bez akýchkoľvek vedľajších prejavov. Zložka, ktorou je to iná, ale je srdcovník obyčajný, alebo Leonurus cardiaca. Je to bylina trváca a rastlina z čelade takisto metových, lamiaceae, a pochádza pravdepodobne z juhovýchodnej časti Európy a strednej Ázie, kde sa pestuje už od staroveku. Účinky: bohatý flavonoid, obsahuje terpenoidy a iné fenolové kyseliny. A tieto látky majú všetky silnú antioxidačnú aktivitu, čiže ničia voľné radikály a škodlivé molekuly, ktoré spôsobujú oxidačný stres a poškodzovanie buniek. A takto aj pomáhajú chrániť vaše orgány a predchádzať chronickým alebo dlhodobým ochoreniam. Ďalej, protizápalové účinky, pretože rastlina je okrem toho bohatá aj na alkaloidy ako leonurín, zmierňuje zápal znížením hladiny zápalových molekúl. Ďalej má aj antimikrobiálne účinky, konkrétne veľmi účinný proti Staphylococcus aureus a Escherichia coli. Aspoň naznačujú dôkazy zo štúdií, že extrakty z tejto rastliny majú tento antimikrobiálny účinok. Ďalej účinky na zdravie maternice, pomáha pri laktácii, pri tvorbe mlieka a takisto lieči maternicu po pôrode. Reguluje tiež hormóny a krvný obeh. Zlepšuje menšturačný prietok krvi a zmenšuje menšturačné krče a nepohodlie. Účinky na ochranu srdca po staročia sa teda táto bylina používala v tradičnej čínskej medicíne na liečbu problémov so srdcom a krvným tlakom. Výskum ešte ukazuje, že funguje aj alebo pôsobí ako kardiotonické činidlo, čiže reguluje srdcový tep a rytmus a znižuje krvný tlak. Takisto sa podieľa na regulácii nálady a spánku. Tu sa dvojíme samozrejme, aby som sa ešte odbočil na chvíľočku, toto je skôr skladba viac menej dokonalá na spávanie. Toto je skladba zložená skôr na upokojenie, ale takisto na zvýšenie kvality spánku, ktorý je pre vašu správnu funkciu absolútne nevyhnutný na hociakom spektre.
A že znova, regulácia nálady a spánku, v ľudnom liečiteľstve po srdcovných, ako laxant používa na liečbu stresu a úzkosti. Lekári ho teraz používajú ako sedatívum, ktorý upokojuje váš nervový systém a znižuje hyperaktivitu vašich nervových buniek. Uvoľňuje aj vaše cievy a obnovuje energiu u ľudí s nervovým vyčerpaním. Veľmi vhodný na ten neurofatik. Chmeľ obyčajný, ten bol spomínaný práve v štúdii hore, kde bola kombinácia tých bylín. Humulus lupulus, zaujímavý názov tejto byliny, je vytrvalá dvojdomá rastlina z čelade konopovité. Je to popínavá chlpatá rastlina dĺžky 6 metrov a šľachtinné odrody, čo je zaujímavé, môžu dorastať až do 40 metrov. Pitne v júli. Účinky. Dobré účinkuje teda na poruchy spánku. Predpoklad je, že rôzne zložky chmely majú mierne sedatívne vlastnosti, ktoré môžu využiť lekári v medicíne. Niekoľko malých štúdií skúmalo účinok chmelu na cykly spánku a bdenia s použitím nealkoholického piva a na navaly horúčavy. Flavonoid 8 prenylnaringenín 8-PN, už ďalej budeme to takto čítať, to sa mi moc jazyk, nachádzajúci sa v chmeli je klasifikovaný ako fytoestrogen. Teda potom značí, že aj pivo má určité fytoestrogenné vlastnosti, čo odbočne znova ja moc neodporúčam. Môžem piť pivo a takýmto spôsobom si v podstate zvyšovať estrogenovú produkciu v tele alebo potláčať testosterónovú produkciu. Teda tento 8, ja to ešte raz počítam, prenylnaringenín je zredučený na rastlinnej báze, ktorá napodobňuje ako fytoestrogen, teda aktivitu ženského hormónu estrogenu. Návaly tepla sú častým vedľajším účinkom menopauzy. Chmeľ ale pre ženu zase môže naopak pomôcť zmierniť tento účinok výborne. Niektorí veria, že tento flavonoid 8-PN môže pomôcť zvýšiť estrogenovú aktivitu v tele a prekonávať príznaky nedostatku estrogenu, najmä teda počas menopauzy. Ďalej výborne funguje na kardiovaskulárne ochorenia, kde sa predpokladá, že flavonoid chmeli nazývaný xanthohumol má vlastnosti, ktoré môžu pomôcť uvoľniť krvné cievy a zlepšiť krvný obeh. Ďalej pôsobí proti rakovine, hoci chmel teda nemôže priamo zabrániť rakovine, xanthohumol a ďalšie zlúčeniny chmeli môžu vykazovať protirakovinové účinky určité. Potom depresie. Chmel sa skúmal ako potenciálna liečba depresí a iných poruch nálady. Opäť raz príliš skoro na absolútne závery. Ďalšou zložkou je teda mučenka, passion flower po anglicky, tu sme už rozoberali pri tomto produkte. A poslednou zložkou, sa nevidím, ešte tu budeme mať vitamín B6. Poslednou zložkou je, predposlednou zložkou je ginkgo biloba, alebo ginkgo dvojlaločné, čo je pravdepodobne najznámejšia tzv. Živá fosilia vo svete rastlín a najstaršia žijúca semenná rastlina. Prirodzene sa vyskytuje už iba na malom území pohoria Tianmushan v Číne, ale je bežne pestovaná aj v Európe. Je odolný voči patogénom, znečisteniu suchu a nízkym teplotám, a teda jeho druhé meno odkazuje na charakteristický tvar jeho rapikovitých listov. Používa sa teda, alebo účinky sú známe pre svoj pozitívny vplyv na kogníciu a pamäť, aj keď v odborných kruhoch pretrváva určitý spor a rozdielne názory, čo sa týka tohto. Výskum však poukázal, že je veľmi pozitívny na jeho účinok na náladové stavy a že si môžete v praxi dopriavať ako skvelý životabudič. Semená listy z tomu sú liečivo a takisto podľa jednej štúdie z roku 2019 môže extrakt zinka pomôcť pri liečbe cukrovky druhého typu. A často sa používa ako doplnok stravy pre práve zlepšenie činnosti mozgu. To pravdepodobne ginkgo na tento efekt pozná veľká časť aj vás. Používa sa teda na zlepšenie pamäte a pozornosti alebo riešenia tejto problematiky. Na úplný záver, lebo už prekračujem
zjavne veľmi limity tejto prednášky a to som sa snažil naozaj odtekať, ako som najviac vedel. Bohužiaľ, ospravedlňujem sa, nezmestil som sa pod hodinu. Posledný teda zložka v tomto stresaute je vitamín B6, ktorý sme už našťastie takisto rozoberali. A ako som povedal, veľmi dobré produkty, možno osobitne, možno naraz vyskúšať, ako budete reagovať. Keď budete reagovať zle, nejde o žiadne závažné vedľajšie efekty, proste jeden z tých produktov dáte bokom, využívate jeden, využívate potom druhý. Nič sa nedieje. Takisto, ako som ukázal, môžete zvoliť aj z adaptogénov, o tých bola tiež prednáška celá. Takže máme tu celú sadu produktov, ktoré môžete zvoliť teraz v jesennom období. Už sa s vami musím rozlúčiť, preťahujem čas. Ďakujem vám za veľmi pekne za pozornosť. Dúfam, že sa stretneme v najbližšej nejakej takejto prednáške, ktorá bude snad kratšia. Ďakujem, prajem pekný večer.